Prvých 100 dní nepotrebuje a mimovládky v školách nie sú témou, ktorú treba riešiť. Nový minister školstva Tomáš Drucker oznámil, že neprináša ďalšiu reformu. Pokračovať chce v tom, čo jeho predchodcovia začali. Otázne je, či na to bude mať podporu ministra financií. V minulosti práve na tom stroskotali nápady viacerých ministrov školstva. Neprichádzam na rezort s ďalšou reformou a nikto odo mňa ani nech takéto zmeny reformné neočakáva. Som manažér a naozaj záleží mi na tom, aby veci, ktoré fungujú, pokračovali. Misia číslo 1. Dotiahnuť reformu učebných osnov. O 3 roky majú ponovom učiť všetky základné školy. Počíta sa s rozdelením učiva do 3 cyklov. To ale Hlas v predvolebnom programe označil za experiment, ktorý odmieta. Nový minister o rušení cyklov nehovorí. O debate áno. Ak zábehu zistíme, že treba niečo zmeniť a upraviť, určite áno. Ale nemá zmysel opäť prísť niečo, že ideme len rýchlo zbúrať a tráviť potom mnoho času presvedčať a vytvárať niečo iné. Zasahovať nejakým výrazným spôsobom do toho by naozaj narušilo celý proces. Tomáš Drucker zrejme narazí aj na iné témy. Smer a SNS kritizujú mimovládky napríklad aj v školách, kde podľa nich pretláčajú rodovú ideológiu. 100% sa budem venovať problémom školstva, menej sa mi chce komentovať čokoľvek, čo nie je témou. Podľa Tomáša Tarabu to však téma bude. Chcú napríklad presadiť, aby mimovládky mali súhlas rodiča. Táto agenda v program vyhlásení vlády sa presvedčený, že bude. Ďalšou výzvou pre nového ministra sú peniaze. Potrebuje desiatky miliónov aj na vyššie platy, aby mohol riešiť nedostatok učiteľov. Jeho predchodca mu nechal návrh opatrení. Napríklad rozdeľovať peniaze školám podľa toho, v ktorom regióne sa nachádzajú. Toto riešenie je stále v hre. My potrebujeme, aby nový minister nabral odvahu a urobil aj nepopulárne opatrenie. To znamená, kompenzoval vysoké náklady na život učiteľov v bratislavskom regióne. Nehovoríme o nejakej zmene základných tarifných platov. Hovoríme o tom, akým spôsobom nájsť nejakým príplatkom alebo niečoho, napríklad podľa nákladovosti. Štátnu kasu ale nemá v rukách Hlas a Tomáš Drucker bude musieť pýtať peniaze od Smeru. Toho sa učitelia obávajú. To skúsenosti, že hlavne z poslednej vlády, kde to dopadlo katastrofou, školstvo potrebuje krízového manažéra s úplnou podporou premiéra a ministra financií a nie ďalšieho ministra podržtašku. A považujem ministerstvo financií za profesionálnu organizáciu aj pána Kamenického na to, aby sme debatovali a budem sa snažiť samozrejme vyrokovať čo najviac a najlepšie pre tento rezort. Nový minister Tomáš Drucker si neberie 100 dní, ako to býva zvykom u novej vlády. Čo najskôr chce napísať svoju časť do programového vyhlásenia. Andrea Šprochová, Televízia Markíza.